okamihoch mali byť všetci svedkami atraktívnej oslavy návratu extraligy na miesto, ktoré bolo dejiskom mnohých slávnych pamätných hokejových okamihov. Jeden z nich máme mnohí ešte v čerstvej pamäti. Pred 4 mesiacmi sa na tejto ľadovej ploche s týmto hľadiskom lúčil kapitán slovenskej reprezentácie pán Pavol Demitra. Vtedy nikto z nás nemohol ani len tušiť, že Paľo práve odohral posledný súťažný hokejový zápas svojho života. Nepriazeň osudu to však zariadila presne takto. Pavol Demitra neočakávane a náhle prestúpil do inej ligy, z ktorej však priame prenosy nevysielajú. Pavol Demitra zostane pre ľadový hokej a celý slovenský šport výnimočnou inšpiráciou. Naučil nás si hokej užívať, tešiť sa z neho. Bol to však nielen skvelý hokejista, ale predovšetkým mimoriadne vnímavý a citlivý človek, ochotný naplno sa angažovať pre každú správnu vec. Bol to vynikajúci manžel, bol to vynikajúci otec, skutočný gentleman a skutočná osobnosť. My všetci sme mali to šťastie žiť a fanúšikovať ľadovému hokeju v ére Pavla Demitru. Tú éru žiaľ predčasne ukončilo minulotýždňové nešťastie na letisku pri Jaroslave. Nová hokejová sezóna začne, dámy a páni, o pár minút, aj vďaka osobnému prínosu Pavla Demitru tomuto športu. Desiatky chlapcov nastupujúcej generácie hrajú hokej vďaka nemu. Pripomeňme si preto hokejového génia i ľudský rozmer Pavla Demitru práve teraz, pár okamihov pred začiatkom ďalšieho ročníka extraligy. Pavol, ďakujeme ti za všetkú radosť z hokejovej hry, ktorou si nás v posledných 20 rokoch obdaroval. Ďakujem.